A 8. inštruktážne video pre tých, ktorí zdieľajú a pomáhajú celému projektu Pre dobro. Takže nájdete nás samozrejme aj na YouTube-ku. Máme tam kanál Pre dobro, zatiaľ je tam 23 odberateľov, pretože to sú teda zväčša tí naši koordinátori pomoci, aby videli a ukázali teda, ako, čo robíme. Takže tu si nájdete videjka a môžete pozerať, čo sa u nás deje. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za zdieľanie a ďakujem všetkým dobrým ľuďom. V poslednej rade ďakujem aj tým pár hejterom, pretože aj negatívna reklama je reklama. A my vlastne na základe toho, čo oni občas napíšu nejakú hlúposť, tak vieme doložiť, ako sa veci majú. Ďakujem, dovidenia.